Polícia v spolupráci s Národnou kriminálnou agentúrou opäť zasahovali v našom regióne. Zadržali 3 osoby, ktoré obchodovali s metamfetamínom v Seredi a okolí, dokonca mali väzby na Rakúsko. Zadržali ich v uplynulých dňoch na diaľničnom odpočívadle Zeleneč. Pri domových prehliadkach v Seredi a vo Váhovciach našli kriminalisti aj ďalšie veci súvisiace s drogovou trestnou činnosťou. Zaistili viac ako 6200 eur. Obvinený je 37-ročný Ján H., 21-ročný Roland V. a 20-ročná Silvia B. Ak im vinu dokážu, môžu ísť za mreže na 10 až 15 rokov.